Dobre, minule sme si ukázali, ako si nainštalovať témy, dnes si ukážeme, ako si náš terminál trošku robiť krajší. Môžeme používať dva typy terminálov, a to buď Bash alebo ZSH. A ak pozriete toto video, tak ja som urobil podrobný návod na to, ako si nainštalovať ZSH. V podstate, ak pôjdem na YouTube, ak pôjdem na YouTube, a na mojom kanále by to malo byť. Čiže prejdem na Demarte 7 videí, tak toto je momentálne najnovší. A tu je podrobný návod, v prípade, že by vám video nestačilo, tak som to rozpísal aj na blogu, čiže máte kompletný návod na to, ako si nainštalovať ZSH a ja to v tomto videu len tak rýchlo zbehnem. Čiže najprv si skúsime tento bash nejako prispôsobiť, hej, v prípade, že by ste mali problém so ZSH. Do bash a pôjdeme do edit a dáme preferences. Dobre, tu je hneď prvá kolónka, môžeme nechať na pokoji. Tu sú shortcuty. Mne osobne príde trošku nefér používať Shift Ctrl T. Je to pre mňa proste také iné. Nemám to rád používať toto, tak môžem urobiť niečo následovné. Môžem si to prepísať na Ctrl T a Ctrl N a Ctrl V, Ctrl Q a Ctrl C a Ctrl V. A tým pádom teraz už vám pôjde normálne pomocou týchto klávesových skratiek vytvárať, zatvárať rôzne terminály, vkladať si sem linky pomocou normálnych klávesových skratiek. Opäť, pôjdem do preferences, dám profiles a renamem si tento. Čiže dám edit a premenujem si ho napríklad na, ja neviem, OK. Často sa stane, že to spadne, ako napríklad teraz, tak len vypnete terminál, zapnete ho znovu, nič strašne sa nestalo, len pôjde do preferences a teraz to už bude fungovať normálne, čiže edit a premenujete si toto, ja sa napríklad premenujem na Demartes. Dobre, veľkosť toho terminálu 80x24, celkom v pohodičke, ja rád používam veľkosť, zdá sa mi, že je to 60 na 30? Nie, je to 100 na 30 a kurzorčne používam iBeam, čiže aby to nebol blok, ale aby to bol takýto normálny kurzor. Používam custom font, používam Deja Vu Sans Mono, Deja Vu Sans Mono Bold a ja chcem ten normálny, čiže Deja Vu Sans Mono Book a na veľkosti 14 ho používam. Nie? Tak 12. Dobre to bolo. Dobre, Deja Vu Sans Mono. V komandoch momentálne nič. Colors si viete nastaviť podľa seba, čiže napríklad background si nastavím na nejakú farbu, dajme tomu, že nejakú takúto a text si potom viete nastaviť na inú farbu, čo ja viem, napríklad takú nejakú lepšiu a potom bold color si viete nastaviť na inú farbu zase a potom tuto si meníte ostatné farby, ako napríklad sa mi zdá, že s týmto si meníte meno vášho systému a vás, čiže napríklad takto na modro si to môžeme zmeniť, celkom pohoda. A takto sa s tým viete vyhrať. A čo ja rád robím, že si dám preč ten scroll bar, pretože ma to celkom irituje potom. Dám close a dám close. Dobre, teraz sme si už nejako tú našu konzolu vykrašlili a môžeme si nainštalovať ZSH. ZSH je celkom fajn tool na customizovanie vašej konzole a čo treba urobiť, je to veľmi jednoduché. Stačí mať nainštalovaný Git, teraz sme už inštalovali, čiže Git V, OK, Git je nainštalovaný, clear, treba nainštalovať ZSH, čiže sudo apt install ZSH, vypýta si heslo, dáme mu heslo, medzi tým skočíme na GitHub, aby sme si mohli nainštalovať normálny, dobre, sem. Áno, nainštalovať a medzi tým skočíme sem, aby sme si mohli nainštalovať my ZSH. Dobre, čiže my ZSH robí Russell, to vydáva a čo my urobíme len teraz je, že pomocou wget príkazu
si sem hodíme tento príkaz, on automaticky naklonuje do vášho home directory, vypýta si vaše heslo, spustí sa ZSH. Keď si to clearnem, nastane chyba, ale teda nenastane chyba, ale keď si to vypnem, že áno, chcem zavrieť terminál a potom si ho otvorím znovu, tak mi opäť spustilo bash a musím zase písať príkaz ZSH, aby mi spustilo ZSH. Čiže je trošku viacej otravné, takže pôjdem do edit, profile preferences, commands a run commands run the custom commands instead of my shell a napíšeme tam ZSH. Čiže za každým, keď spustíte terminál, tak spustí tento príkaz, dáme close, zavrieme terminál, otvorím ho znovu a už mi automaticky spustilo ZSH. Ďalšia vec, na ZSH existujú témy, tie témy si môžete customizovať, čiže ak pôjdem do my ZSH themes, tak automaticky vám vylistuje na prvom linku pomocou GitHubu rôzne témy, ktoré si môžete nainštalovať. V prípade si budete inštalovať normálne témy, tak sa len vyberiete hociakú tému, napríklad Dallas, a pôjdete do ZSH, dáte nano.zshrc, otvoríte si to a ZSH theme premenujete na tému, ktorú ste si vybrali. Čiže napríklad ten Dallas. Ctrl-O, čiže Ctrl-O a Enter zapíše riadok a Ctrl-X vám vlastne automaticky vypne ten ZSHRC súbor a dostane vás do normálnej konzoly. Teraz mu musíte povedať, aby sa znovu reloadol, takže ako source, je to príkaz source, že ako source tohto príkazového riadku použijete tento priečinok, čiže v domovskom priečinku je to súbor ZSHRC, dáte OK a automaticky máte tému Dallas, ktorá vyzerá pretty damn ugly, čiže zle. Pôjdem dole a existujú tu tzv. Komunitné témy. Ja mám už tam tému jednu vypratú, peknú, ktorú používam, čiže toto, More Themes. Ak sem pôjdem, je tu taká jedna téma, ja vám ukážem, aká, pokiaľ ju nájdem, a nenájdem, ja viem, ako sa volá, to som nechcel, volá sa, že Triangle. Nie? Tak Geometry sa volá, a 100% je to Geometry. A väčšinou, keď si inštalujete tieto komunitné témy, tak musíte ich do ich repozitára, čiže sem, C-repo for source. A väčšinou v tomto repozitári máte napísané, ako sa to inštaluje. A väčšinou je tu aj pre ZSH, aj pre iné konzole ako Antigen a Zplug. A väčšinou tuto to máte presne napísané, ako to nainštalovať. Čiže, ak pôjdem do installing, do salt, Scotty pre installing a ZSH, tak to treba skopčiť do tohto priečinku Geometry. Čiže skopírujem si toto, že musíme movenúť celý Geometry folder sem. Čiže toto si skopírujeme, lebo neviem, ako tie to zapamätám, a dám clone or download a downloadnem si zipko. A ono mi tu stiahne to zipko a automaticky ja idem už do files, otvorím si downloads a mám tu tento Geometry master zip. Dám si extract here, dám close, otvorím si to, výborne, je tu celá téma a čo urobím je, že si to premenujem na Geometry, pretože nám to kázali. Geometry a celý tento súbor teraz movenem do toho, čo nám prikázali. Čiže opäť otvorím si terminál a automaticky pôjdem do downloads, dám si ls, áno, je to ten Geometry folder a teraz dám, ani nemusím dať sudo, stačí len move a dám Geometry a potom cestu, kam to má skopčiť. Prečo som sem dal sudo, sa možno pýtate, a je to kvôli tomu, že sudo používame len vtedy, ak pracujeme s root priečinkami, čiže všetko, čo sa začína na lomeno user, lomeno home a tak ďalej. Toto sa začína len na home, takže sem netreba písať sudo, dáme enter a on sa automaticky presunul. A teraz zbehneme opäť do terminálu a dáme si opäť nano.zshrc a ZSH theme si premenujeme na Geometry lomeno Geometry. Tak ako nám povedali, zapíšeme riadok, exitneme a ako source dáme ZSHRC. Dobre, nenašlo ten súbor, je to kvôli čomu? Je to kvôli tomu, že som to tam si napísal zle. Možno nie. Že by som tam naozaj zapísal zle. No such file.
ty si istý. Dobre, nano.zdsh rc wow. Nano wood. Toto je už celkom prúser. Dobre, skočíme do bešu naspäť. A opäť nano /zdsh/rc, aby sme si opravili. Wait. Čo sa stalo teraz? Je tu. Aha, dobre. Dobre, a ja tam nakopčím to, čo nám oni povedali, ako by to malo byť. A vyskúšame dať ešte raz ten source. Nenašlo. Potom sme to my zle skopčili. Dobre, ideme sa pozrieť, či sme to my dobre skopčili. Čiže v tomto adresári by malo byť teraz naša geometry téma. Možno sme ju zle napísali, hej, aj to je možné. Takže keď dám ls.al a medzi to dám tú cestu, tak sme sem priamo nakopčili ten ZSH súbor. ZSH theme. Čiže v podstate nám, čo ostáva teraz urobiť, je, že vymažeme túto predklonu geometrii, zavrieme to a opäť dáme source.zdsh/rc a už nám funguje téma. Čiže takto si nainštalujete tému do vášho Linuxu, CD a downloads, ktorá si myslím, že celkom nice, celkom pekná. Čiže ja dúfam, že sa vám táto séria videotutoriálov páčila. Zobral som to na jeden krát a už sa mi fakt ani nechce rozprávať. A dúfam, že sa vám to páčilo. V prípade, že by ste mali nejaké otázky, tak sa určite opýtajte dole v komentároch a ja vám určite rád odpoviem a vidíme sa pri ďalšej sérii videí.